Tak, że między nami jedyna żena tak po prostu z ręką. Bo czy ręką. Jest ręka? Ja idę. Maja! Maria. Ja się budem nosić parochni za sebou po podstvo. A keď bude treba, ju vyťahnem. Ja neviem v tejto dnešnej dobe, či to bolo dosť korektné teda. Ale veď Maja, sme sa dohodli, že Maja, že mu budeme hovoriť Maja, tak ja neviem. Áno. V podstate teba sa aj môžem dotýkať. Ale nech sa nemusel nikto nič vyčítať. Mám sa postaviť, Marošku. Idem ti make-up spraviť. Dneska nebudu písať, že som nejaký násilný. Pohode. Dobre, dobre. Ale zaš, keď sa Márie budeš dotýkať, kamaráde, bude to ešte horšie. Ale nie, no tak tí, čo ma tak znosili zo sveta, no, tak tí by mohli teraz... A teraz ťa znosia ešte naopak, viac. Naopak, teraz by ma mohli zase, že ty, kokso, jakým... Donesie mi pudery. Som rád, že si tu. Idem ho prepudrovať. Dobre. Ja no, aspoň vieme, že nie si prieberčivý, Maroš. Len nech sa to hýbe. A to berieme. To hovoríš ty, čo s ním bývaš? Nežiarli, hej? Tak, Zdeni, ide. Stop.